Domček na skok od Banskej Štiavnice. Pri mojej práci, ktorá je dosť náročná, potrebujem prichádzať do takého iného sveta. Mm-hmm. A ten iný svet som našla práve tu. Ktorý ponúkne relax a dodá energiu. Daj ti domček. Domček tak stredne veľký a pozemok tiež tak stredne veľký. Aký máš na to rozpočet? Rozpočet na moju chalupu snov je 240 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.